Takže Lenka, počuj. Som tu a budem celý čas pri bare. Ak by ťa hoci ako obťažoval alebo niečo, tak mi daj nejaké znamenie, neviem. Poškrab sa na nose alebo za uchom a ja hneď prídem. Dobre, Jurejko, prosím ťa. Hlavne ty sa v prvom rade upokoj. Dobre, mňa naozaj nebude treba zachraňovať, veď... Pozri sa na Davida, je úplne neškodný. Pozerám a neverím mu ani nos medzi očami. Niečo má za ľubom. Dobre, v poriadku, keď chceš byť taký hrdina, tak dám ti znamenie, dobre? Keď by ma išiel náhodou škrtiť. Nerob si srandu, prosím ťa. Chcel som ti iba pomôcť. Ja viem, prepáč. A ďakujem, ale idem naozaj iba zistiť, ako sa David má. To je všetko. Dobre, ale keby niečo, tak som tu. Na ničom nezáleží, jedine na nás.